Fuzia vás vítam u nového videa. Dneska si zahrajeme Minecraft. Ideme na môjho kamarátu server a keby ste mohli, tak mi môžete dať ten odber, ale sa blížime ku 20 odberateľom. To je druhé video, dúfam, že sa mi nepokazí, ale viete, načítava sa a hotovo. Ukážem vám, čo už postavil, no toto, čo mi kamoš postavil. Toto mi začína stavať hrad, on má kreatív. Tu mi postavil XP farm a tu je stup. Keby som mohla, tu takto môže fatiť. Dovolím aj Dinovi sa tu toto je XPčka jemu. A tu má hrad môj kamoš a tu má svoje veci. A ideme. Ja neviem vylezť do toho. To jak mám to urobiť? Konečne. A sme jeho dome. Pozrite, čo urobil. Tu má XP farm. Jak tu pôjdeme, tak vidíme jeho XPčka. Tam má XP farmu. Tu dole jak má čestky, čo je z tej XP farmy. A jak pôjdeme hore, tak tam je to tá XP farm. Nie je to, ale dobre by sa urobila farma na Endermany. Potom mu to poviem a poradím. Zase som zomrel, to je neuveriteľné. Však už stien ma smrdia často, už umieram na výšku. Nie, to už je 9. Dobre. A ja musím mať nešťastie. To je kvôli tomu. Jedna smrť, viete, čo sa stalo? Ja furt padám na výšky. Furt na výšku zomieram. To je moje nešťastie. Tu máme čestky. Ale si bereme veci, ale tu strašne plný inventár. Tu dnes robí hrad kamoš Míša. A keby ste mohli, tam môžete dať ten odber. Ale sa blíži on ku 50. Ale jemu by sa to veľmi hodilo, ale tiež by mohol streamovať. Z toho servera. A ja môžem byť tu. A možno aj budeme telefonovať. Možno cez YouTube budeme môcť streamovať a volať. Ja neviem. A máme dve dračie vajíčka. To dvakrát sme zabili, no len dvakrát sme zabili draka. Toto vajíčko sme získali, ale mne sa mi stratilo. Potom ďalšie mi givol kamoš. No jedno mi givol. Stratilo sa, no sme našli. Ale tedy ešte ďalšie mi givoval. A tretie už nevieme, kde je. A vôbec. Neviem, akými medzi svetami, neviem tu, že kde to pošlo, ale furt sa mi vymatovalo toto video, ale teraz ideme na toto video, ale tešte sa, toto je dobrá hra a keď chcete, tak urobím tutoriál, ale jak máme si stiahnuť na Happy Mod Minecraft. Tu má dom. Tu je druhý, čo sme stavali. Toto malo niečo, neviem, koho to je. Dobre, poviem pravdu, je to moje. Iba zo srandy som to skladal. Kde som pokladal bloky. Neviem ani kvôli čomu. A z toho sveta sa už robia SMPčka.
Alebo bude to ďalší nový miner. A nebude to od gamera, ale od myši. No on už urobil to ten. Má základ a ešte ďalšie strany. Čo mi robí Bratislavský hrad. Budeme z toho nepotroli. Neviem, čo tam má. Ale možno niečo. A tu, jak má ten... Toto je moje, z môjho domu, ale neviem, či by to stále ešte patrí, keď som si to kúpil. Tu má kefky. A minule sme tu boli. A tu bola jeho teda skríša na peniažky. Na peniaze. Železné boty a také. Čo mu zase hovorím po česky, pritom som Slovak. To je často. Keď mám niečo povedať po slovensky, tak hovorím po česky. Ja proste neviem, čo sa to deje. A furt musím rozprávať po česky. GG. Kto se ptal? Haha. Sranda. Máme bystný. A on si môže givnúť, čo chce, ale má veľmi dobrú tajnú skríšu. Iba ukážem vám cez okno, ale nepoviem kaďal. Ale máme tu jedného kamaráta, čo na mňa sleduje, ale aby nevedel. Tu má takú tajnú skríšu a tam má svoje toto cennosti. Díky. Díky. Čo? Počkajte, fanúšici. To je na plastelínu. Počkajte, fanúšici. Však nekrič.
Fanúšici som naspäť. Čo? Nemám čo mu dať. Ale perfektne to urobil. Ja skúsim. Ale dobre to urobil. Môže byť. Gratulujem, Miša, postupuješ. Ale nemám mu čo dať. Chápeš? Počkajte, fanúšici. Ale furt mám nešťastie. Fanúšici, som naspäť. Prepáčte, ale mama ma vyrušila natáčaním. Nedívte sa, čo sa mi nedieje, ja mám fakt nešťastie. Ale to čo? Neskopíruje a potom zase... No dlhšie by robil, kebyže by to kopíroval. Nemá za 3 minúty, ale asi on to robí, ak chce, ale... Tu sú typkovia. Aha, ja som to nevedel. A neviem, čo má pravdu, napíšte mi do komentárov. Hrajú na mobil. Ale môžem sa na jeho to... Tu mám taký stánok. Bum, je tu nikto nie. GG.
Nikto sa pomaly nespavnuje. Tu máme také. Ale pomaly to je jak MPs. MPs. Ja neviem to vysloviť. GG. Aj viete čo? Skúsim urobiť nejaký green screen. Tu môžeme si robiť. Kto chce, tak tu si môže urobiť green screen. Dal som mu salámu, mal by byť ticho. Ja neviem. Má zliať. Má tam vodu. Teda aj potom si... Ja si nechám tam spawnovať do tých typkov a do svojho domu. No nie je to môj, ale kúpený. Stál to zhruba takých 15 dielov. Hrad stál 5 diablokov. No 5 diablokov a 6 diamantov. A toto farma stála 10 diablokov. GG. Možno to bolo za toto. Za palác, ja neviem teraz. Zabudol som. Tu sú domy, toto je listy. A ak pôjdem dole, tak skočím. Najväčšie nešťastie roku. Ja mám dobrý nápad, aký by som mohol urobiť taký... Neviem to hovoriť, ale môj kamoš na to... Uvidíte ďalším dieli. Nemôžem hovoriť dopredu, ale... Bude to taký menší, neviete čo. Dominik, to Čo? zase mám ti streliť. Pozri sa. Ale ako zničí ten les? Nie. Pomôžem mu? Pokácím stromy.
Ja budeme palác a nechám Dinovi to ten kráľovstvo. No nie kráľovstvo, ale ten hrad. Ale úplne zadarmo, alebo za nejaké diamanty kľudne, ale... A ja už nemám miesto. Takže ideme po čestky. Tu som mal čestky. Ja mám tam odložené. Tu je green screen. A budem odložiť. Z inventára mám pomaly plný inventár. Som si kúpovala drogy. Nie, iba sranda. Pepsinu si necháme. A ostatné veci tu podávame. Chleba si nechávam. Rebríky sú mi na nič. Belek jeden si nechám. A toto musím mať stále kolo seba. A sa bojím, že mi niekto ukradne vajíčka. Kvôli tomu, ale to sú dračie. A dračie sú vzácne. Počkaj, opýtam sa. Čo? Čo? Na čo? Počkajte. Ok. Počkajte, fanúšici. Tu som naspäť. Myslel, čo ako? Ja si mám kúpiť od tebe.
Keby ste mali, tak mi môžete dať ten odber. Nedá to baviť takto mravca. Dominik, to čo je? Čo tam je? No tak ty nevidíš, koľko razy tu budeme... A je...